Bohužiaľ, človek, aj keď vstupuje do tej politiky a do toho verejného života, ráta s tým, že prídu rôzne aj negatívne komentáre. Spočiatku to bolo také, že človek je konfrontovaný s niečím, čo asi osobne si až tak nemyslí. Časom sa to vždy zlepšuje, ale myslím si, že práve toto môže byť aj takým znakom toho, prečo mladí ľudia možno až tak nechcú byť zapojení do tej politiky, nechcú sa angažovať, pretože vidia veľmi veľa hejtu v tej politike. A ja by som chcela ísť osobným príkladom toho, že aj napriek tomu, že ľudia píšu negatívne komentáre a ja som terčom hejtu, tak treba si ísť ďalej raziť svoju cestu, lebo ja si myslím, že v demokratickej krajine máme rešpektovať názory aj iné, ako svoje osobné a treba proste k tomu jednoducho prispieť a vydržať to a ísť príkladom toho, že ak chceme tu nastaviť novú politickú kultúru, tak jednoducho musíme toto nejakým spôsobom zabojovať a myslím si, že časom sa to zlepší.